pacient má objednávku schôdzku s lekárom alebo na nejaké vyšetrenie na skan, tak automaticky im to ukazuje tým sekretárkam, ktoré to objednávajú, že ten pacient potrebuje tlmočníka. A oni mi automaticky pošlú: Vlado, potrebujú ťa v tento deň na toto oddelenie, v tento čas, tak ja tam dôjdem. Napríklad ja už mám teraz dojednané schôdzky na november, december, dopredu už. Pracujete hlavne s Romami, alebo sú to aj nerómovia, ktorí žijú v tom? Tak to poviem, asi 90% Rómov. A tí zvyšní sú aj nerómovia? Áno, áno, samozrejme, áno. Sú Slováci? a Slováci, aj Češi a väčšina tu v Manchestri, záleží, kde bývate, v Manchestri viacej českých občanov ako slovenských. Čiže ja by som povedal, že v práci používam viac češtinu ako slovenčinu. Mali ste nejaké situácie vo vašej praxi, kedy boli nejaké, prípady, kedy tí pacienti mali nejakú horšiu diagnózu alebo nejaký horší stav a ako ste potom toto prekladali? Aký to bol pre vás pocit? To je najťažšie, to sa stalo stále. A naposledy pred týždňom. Takže to je, ako veľa ľudí si myslí, jednoduchá práca, čisté oblečenie, nezašpiní sa človek, nepracuje manuálne, lenže táto práca je veľmi ťažká tu. Máte nejaký konkrétny prípad, ktorý ak môžete povedať, ktorý vás tak trošku zasiahol? Takto, za tie roky, ktoré som tu, veľmi som si všimol, že veľmi, veľmi rozšírená choroba, ktorá, ja neviem prečo, ale je rakovina hrubého čreva. Hlavne tu, v Anglii, nechápem prečo, ale bol bol to tak asi pred pár rokmi, že poznal som tých ľudí, skoro celú rodinu. Nie osobne, samozrejme, len cez prácu, že tlmočil som viacerým z tej istej rodiny a behom roka 3 ľudia z tej istej rodiny mali diagnozu tú istú chorobu. A ako sa vám spolupracuje s doktormi? V pohode. Nemôžem sa sťažovať. Naozaj, samozrejme boli aj prípady, za tie roky, kedy boli doktori takí s odstupom, ale možno z praxe tí ľudia si zvykli na nás, na tlmočníkov, ale teraz ako je to v pohode a to je dôležité, že pretože oni majú školenia, hej, oni si musia uvedomiť, že my tlmočníci nie sme, um, my nemáme medicínu. Hej. Ja nie som lekár, ja som tam len tlmočník. Čiže stávajú sa prípady, že ani ja neviem, ktorú diagnózu myslia. Hej, niekedy hodia to na mňa v latinštine a ja, že čo? Takže, ale teraz tí lekári chápu, že proste musia, ak je tam nejaký lekársky termín a naozaj neviem ani ja, čo to znamená, pretože ja tam nie som lekár, aby ja som to robil, tak proste poprosím ich, aby to vysvetlili tak laicky, aby som to vedel preložiť tomu pacientovi.